Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole privlastňovanie. Online kitapları. A poprvýkrát sa mi zdá, že tu vidím genitív, ale ešte nie tu. Online je obyčajné zámeno ich knihy. Kniha Kitap. Množné číslo Kitaplar a prihlasňovacia koncovka I. Onun tuzu var. Ich sol existuje, to znamená nie ich, ale jeho sol existuje, takže on má sol. A sol je tu. Kedinin suyu var. A toto je to, čo som videl niečo pri prvej vete, takže máme žena, nie žena, ale mačka. Mačka je kedy. A potom je koncovka nin. A to je tá genitívna koncovka. Takže mačkina voda existuje. A toto slovičko je zaujímavé, pretože akuzatív od vody je suju. A privlastňovanie by malo byť su, su. Pretože končí na samohlásku, spojovacia spoluhláska s a koncovka susu, ale pri vode máme výnimku, takže suju znamená aj jej voda. Takže ženina voda existuje, to znamená žena, nie žena mačka, žena je kadin a toto je kedy. Mačka má vodu. Moje meno je Emel, tvoje meno je At. Moje meno Emel, tvoje. No toto je čudné. Dneska už druhá chyba. Senin adın Barış. Jeho meno je Barış. Onun pastası yok. Jeho koláč neexistuje. To znamená, on nemá koláč. Koláč je cake. Kız je dievča, kızlar sú dievčatá. Máme tu genitív, takže noviny, denníky, dievčat. The girls newspaper. On má dieťa. Jeho dieťa existuje. Onun. Čoču. Aj to, čo je vlastnené, musí mať privlastňovaciu koncovku. A existuje je var. Var. Mačka dievčaťa. Alebo dievčatín na mačka. Takže dievča je kiz, genitív je kizin, mačka je kedy, privlastňovanie jej mačka kedysi. Kizin kedysi. Kedysi. Perfektne.